Takže nazdar ľudia, ja vás opäť vítam pri Counter-Strike 1.6 a toto je mapka 747 Hijack, čo som vám minule sľuboval a ideme vlastne za policajtou a dáme si takto automaticky kúpenie a už som zistil, jak sa zapína baterka, konečne. Pôjdem vlastne takto poblízku. Tu ste vy niečo videli. Tu môžeme už vypnúť. Tam boli až dvaja. Počkaj, my furt svietime. Aha, to vypnem baterku. Tohto sme zabili a tohto asi. Zatiaľ vôbec neviem, kde všetci sú. Týchto dvoch povieme, aby šli za nami, aj keď oni určite za nami nepôjdu. Som trochu tichšie, lebo nemám z toho taký... To niekde išiel. Nemám z toho taký toto. A keď sa moc nesústredím, tak ma zastrelia. Tam je tma, tam nepôjdem, ale určite viem, kde je asi ten posledný. Ten posledný. My vždycky sa že vždycky, keď hráte s botmi, tak zvyčajne oni tuto dole bývajú. Ale to je náš jeden mŕtvy. Do prdele, ja som strašný. Trochu to si seklo, ale to bude asi tou baterkou. Takže zase ideme. To je úplne super. Okolo tady sa zase sem aj dostať. To je blbec, on tu hodil granát. Ja som zapol tú batériu. Mal granát, to je super. Ideme hore, ukážem vám aj horejšok. Takto vypadá kabína. A vlastne, tuším aj, tady to sa nedá ísť, ale tady to hej. A vlastne tady to už idete hore, to je tak, dole, to je taký maličký priestor. Tak, týchto dostaneme vlastne späť. A ideme zase horeškom. Si dobijeme náboje. My si dobili skoro 2 zásobníky a tu jeden náš. To je dobré. No jasné, keď mal gulomet. No, poviem vám, že vždycky viac trefa ten, čo je dole. Ten, čo ide z dola nahor. Lebo ten, čo strieľa na neho z hora nadol, tak ten vlastne má vždycky smolu. No, ten sa schovať ani lepšie nemohol. Má jak v tomto. Kde sme? Aha. No ešte vám ukážem, že vlastne tuto môžete skočiť na to lietadlo. Aj vlastne odtiaľto.
Môžete skočiť sem a teda to sa vlastne dostať. Toto sklo si môžete prestreliť a môžete samozrejme tuto dole. Ako vidíte, je to dosť pomerne veľké lietadlo. Značky nejaké GEAL, či tak. Úplne tesne zaparkované. To som si nevšimol. No. Ježiš, to kde je? Aha, on je v tej rúre. Tento je kde? On je tu schovaný, no. Bude tu majať tento. Baterka sa tu už nedá zažať. A myslím, že tuto keď s nimi zajdete, tak tuto už je akože safe zone a moje nervy, kde som zase. Aha, tu som. Vlastne tam je tuším, safe zone. Ach jaj. Prečo ma zase musia zabiť? No nič, tento diel bude kratší, ja by som ho už aj asi ukončil, no. A ak sa vám video páčilo, tak like, ak sa vám páčia moje videá a môj kanál a aj toto video, tak dajte odber. A uvidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.